Takéto video som chcela natočiť už dlhšiu dobu, akože také obyčajné day in my life bežného človeka, čo proste pracuje a snaží sa nejako prežiť. A hlavne mám taký menší problém a to, že v poslednej dobe strašne veľa trávim na Instagrame a TikToku, akože doom scrollujem. Až tak, že proste si poviem, že tak na chvíľku si laškám a prejdú 2 hodiny. Tým, že som iba scrollovala. Mesiac, 2 som toho mala strašne veľa v robote. A išlo o to, že vlastne pred 2 týždňami asi bolo proste také obdobie, že som robila 12 hodín denne, aby som proste postihala nejaké deadliny, čiže akože moja práca a môj osobný život sa spojili do jedného. Že som akože ráno išla do roboty, potom som úplne vyfľusnutá, išla domov, dajme tomu, ale doma som si ešte zapla notebook a robila. Aj keď som bola na dovolenke, akože mala som dovolenku, tak som odtiaľ robila. Cez víkendy som stále odtiaľ robila. Alebo proste som buď nad tým premýšľala, furt kontrolovala maily, čo ešte všetko treba spraviť a tak ďalej a tak ďalej. Tie veci sa odovzdali, ale práca pokračuje. Ale ja som tak vyfľusnutá, že nič nerobím. A nehovoriac o tom, že mám ešte nejaké svoje osobné psychické problémy, ako napríklad starú známu depresiu, čiže mne sa nechce robiť. Ja som sa dostala do takej fázy, že ono sa to lepšilo a teraz je to zase v keli. Že mne sa zase nechcú robiť také základné. Ja by som akože iba spala, celý deň by som iba spala celý deň sa teším iba večer, ako môžem ísť do postele a spať a ráno sa mi nechce dokopať, stávať. Čiže je to na hovno, nechcem takto žiť, takže proste treba sa nejako prekonať a nabrať nejakú proste zase silu hnaciu do života, hej. Že to preto aj toto robím, lebo si myslím, že keď to budem natáčať, tak budem mať nejakú väčšiu štruktúru, pretože sa budem hambiť natáčať to, ako nič nerobím a doom scrollujem celý deň. A pôjde mi o to, aby som trošku obmedzovala tú prácu, alebo aspoň ten predel. Že dobre, toto je práca, a toto je tvoj voľný čas, tak s ním niečo rob. Dneska musím odovzdať jeden dokument, poslať ho na schválenie a zajtra by som ho keď tak releasela a taktiež musím urobiť jeden checklist na safety assessment. Vám to nič nepovie, ale to je jedno. Potom mám ísť na obed s kamarátkou, potom sa musím zvrhnúť zase do roboty. Tie 2 veci musím dorobiť dneska, pretože moja šéfka ide na dovolenku zajtra a ona to musí podpísať, takže to musím dorobiť. A potom by som chcela ísť behať, pretože fakt reálne za necelé 2 týždne idem na bežecký závod a mám absolútne nulovú kondíciu. Vôbec som to nenatrénovala a bolo by mi to jedno. Iba, že je to štafetový beh. Že akože tie časy sa vám počítajú a proste oni budú mať tempa neviem aké a potom tam prídem ja, môj tučko bombička. Čiže tak, ale skôr než sa do toho vrhneme, idem na kávu, pretože kávu som ešte nemala. Skôr ako sa mi začne ten kávovár variť, ja vám ukážem, že čo mi tu napríklad vadí, hej. Napríklad tieto krabice, ja tu mám úplný bordel. Toto je tu asi odtedy, čo sme sa nasťahovali a ja to mám zaniesť do pivnice a ja som za 2 mesiace nebola schopná ísť iba dole do pivnice, že akože to tam zaniesť. Ďalej, tieto krabice stačí dať iba do papiera, ktorý máme dole pri vchode. Proste ja nie som schopná to ísť zaniesť do papiera. Ďalej, tu mám ďalšie krabice. Tento stolík je ešte neposkladaný z IKEA, tiež je tu už mesiac. Takže tieto veci som si povedala, že schovám niekde. Ešte som ich nikde neschovala. Čiže to sú proste také veci. Tu mám plechovky prázdne, jednoducho je tu bordel. Beže ja nie som schopná to upratať. Masné vlasy, mám ich neumyté asi od... A teraz, OK. Toto bude trošku také, že veľa ľuďom to príde nechutné a nechápe to, ale proste ľudia s depresiou to pochopia, pretože mne sa nechce ani akože sprchovať. Proste už iba tá predstava, že by som sa vyzliekla a mala vidieť svoje telo nahé, cítiť ho nahé a tak ďalej, ísť do tej sprchy a umýla sa. Mne sa to nepáči, mne sa to nechce, ja to robiť nebudem. Čiže napríklad moje vlasy sú neumyté od soboty. A ešte tak. Yes, a dneska to už musím spraviť. Chcela som to spraviť už predčerom, nespravila som to, chcela som to spraviť včera, nespravila som to.
Dneska to už musím spraviť. Mám presne 4 minúty. Ja to by som prešla asi kilometr, čo nestíham ani behom. Čiže meškám, ale to nevadí. Mám taký outfit, ktorý sa mi vôbec nepáči. Vonku, že totálne leje. Ja vám to ukážem. Neviem, či to vidíte, ale určite to musíte počuť. Čiže behať asi nepôjdem. Ale úplne je tu aj tma. Neviem, či to je vidno, ale proste sa tu zatmalo, takže ideálny čas na šlofíček, až na to, že nemôže byť šlofíček. Ale pokračujeme. Úspešne sa hlásim a spiatka. Včera som síce nebola cvičiť, ale umýla som si hlavu. Nejak to tak možno nevyzerá. Zajtra je víkend a ja asi po 2 mesiacoch alebo vyššie mesiaca mám víkend, že nič nemusím robiť. Akože upratovať a také hovadín, hej, ale nič do roboty, alebo že by som kde si musela byť, alebo niečo také, takže I'm so excited. Ok, je ďalší deň a je niečo po jednej. Zatiaľ som v podstate nič nerobila, iba bola veľakrát na záchode, ale k tomu sa vyjadrovať nebudem. Ale dneska nemám ani nič také na pláne. Jediné, čo mám na pláne je, že upratovať, ísť behať a zbaviť sa tých krabíc, čo som vám už ukazovala. Tvárme sa, že kuchyňa je uprataná, že mám normálne svetlo a môžeme si dať obídek. Povedz mi, čo je lepšie než tento zvuk. Vediem na Netflix, dám si obed a budeme pokračovať. Pamätáte, ako som chcela ísť behať alebo cvičiť dneska? No tak veď sa má taká, že sa nemôžem vzdialiť od jednej miestnosti, pretože tam dneska furt chodím z nejakého dôvodu. No, čiže beh by nebol úplne, že ideálny a posilku by som asi dala, ale kto to rád robí na verejnosti, you know? Voláte ma stará alebo dospelá, ale dneska spím sama na byte, tak som si povedala, že v pohode, zajtra robím z domu, tak dneska si dám proste, že dobehnem všetky seriály, čo som nevidela a že poďme spať, že to je jedno, kedy poďme spať. Že proste to dobehnem a strávim proste večer pri telke po 10. A povedala som si, že tak idem spať, že aspoň zajtra ráno vstanem skoršie do roboty. What do you mean? Idem spať, aspoň zajtra ráno vstanem skoršie do roboty. Kto to kedy povedal? Som stará. Je štvrtok. Nejako som zabudla minule natáčať vlastne tie ostatné dni, ale každopádne som sa chcem pochváliť, že vlastne všetky dni som bola zatiaľ cvičiť, behať alebo liesť alebo proste niečo, takže nice. A čo som chcela vlastne začiatok tohto videa bolo, že sa chcem nájsť taký ten work balance niekde, pretože som kvôli tomu, že som to mala proste strašne veľa v robote, som to nemala. Iba, že zase sa toho strašne nakopilo. Ak mám byť úprimná, tak v útorok som mala menšie mentálne zhrutenie, že som sa rozrevala, akože v robote, akože doma, ale chápete, kvôli robote. Takže to nebolo moc nice, ale potom už som odovzdala nejaké dokumenty a tak, čiže som proste sa nejako ukľudnila, ale teraz sa môj priateľ zobudil, že by chcel ísť na dovolenku. A ja, že wait, kedy? A on, že no, budúci týždeň, iba že ja mám deadliny, čiže uvidím, ako sa to
vyprofiluje. Ja dúfam, že nikomu nebude vadiť, že odídem na dovolenku. Yes, uvidím, ale I hope that it will be okay. Yes.